Ahojte, vítame vás pri ďalšom garážovskom videu a vítame vás v Rumunsku. A keď hovorím vítame, tak nie som sám, ale sme tu dvaja. Je tu aj Katka, ahoj. Čaute, čaute. Vybrali sme sa na konco aprílovú výpravu do Rumunska, tak kde pôjdete, keď hlásia, že prší, tak pôjdete na nejaké offroadové cesty. Máme takúto zostavu, to znamená Duster, 1.3 turbo 150 koní a taký nový prírastok v testoch, Min Camper, to znamená taký offroadový kemperík pre dvoch, nie? Áno. A tým pádom vám môžeme ukázať najnovšiu rumunskú perlu, cestnú. Nie je to Transfagarašan, veď ten je ešte v apríli zavretý. Nie je to Transalpina klasická, ktorá je v apríli zavretá, ale je to Katka. Transalpina de Apuseni. To znamená, je to nová Transalpina, ktorá je práve v rekonštrukcii a je to zjednodušene povedané cesta číslo 107i. A dúfam, že vám ju priblížime a že nám ukáže nejaké pekné veci. Je to úplne niečo nové. My sa všetko učíme a takto, keď budeme hovoriť nejaké tie rumunské názvy, tak budeme sa ich snažiť aj napísať, lebo nevieme presne, ako sa vyslovujú. My sme išli do mesta, ktoré je napísané, že Cugir, a ja som každému vysvetoval, že ideme do Cugiru. A potom Rumunom došlo na pumpe, že to bude asi Cugir. Cugir. Takže to bol vlastne Cugir. Takže takto sa učíme. Sme prvýkrát v Rumunsku a sme, dúfam, že prví na tejto novej ceste. Nová Transalpina de Apuseni je v severozápadnom srdci Rumunska. Ideme zistiť, aká časť 78-kilometrovej štreky je už hotová a čo tu návštevníka čaká. Na tomto konci cesty je zatiaľ šotolinka a vidieť to aj na našom kempovacom slimáčikovi. Zatiaľ sa dnu nič nedostalo, je dobre tesný. Tak ja neviem, bude ten prach široký, alebo ja mám krátke nohy, pozri sa. To je, som aj tieto sedadielka zašpinil, ale nie každé ráno na našom výlete bolo také upršané. Takto, keď sme išli po maďarskej rovine, svietilo slniečko, ale diaľnica Žekatí tá bola úplne akože nažehlená. Presne tak, solné jazero. A jeden západ slnka sme si užili pri večernom kempovaní. Bol to v podstate len taký okraj Rumunska hneď za hranicami. Tie sme prekročili za svetla pri meste Oradea a to sme vyrážali z Banskej Bystrice o druhej po obede. Našli sme si takéto miesto na kempovanie na prvý večer. Už sa nám nechcelo ísť ďalej, akým sa rozložíme. To potrvá. Takže sme tak na okraji poľa. A využil som hneď terénne vlastnosti. Aspoň je tam otlačená mriežka. Toto je presne ten štýl. Obedujem v Banskej Bystrici a večeriam v Rumunsku. Zobrali sme, čo chladnička dala a musíte uznať, večera bola luxusná a teplá. Vonku sa však s príchodom tmy schladilo. Dobré ráno. Toto je pohľad z postele rovno na strop, teda na nebo. Toto je pohľad doľava na západ a toto je pohľad na východ. Tu sme si urobili raňajočky. V tomto prípade sa vždy teším na zalievanú kávu. A takto sme si urobili podľa vlastného gusta. Toto je ranné vetranie po noci. A toto je cesta E79 medzi mestami Oradea a Deva. Horský prechod nad dedinkou Lazury prešiel nedávnou modernizáciou a nebyť pomerne hustej dopravy, bolo by to ideálne miesto na prevetranie cestných motoriek. Nakoľko sme hľadali cesty, ktoré nespoznáš panáčikom na mape, z Lazury sme prešli popri Deve až do Cugiru. Odtiaľ bola v pláne hrebeňovka po ceste 704 až k priehrade na cestu 67C, čo je už vlastne súčasť klasickej Transalpiny. Búrky viseli za nohy a od miestnych sme sa dozvedeli, že hore môže byť aj sneh, tak sme si radšej dali obed v Cugire. Polievky máme aké? Ja mám fazulovú. A ja mám nejakú, ale nerozumela som akú. Nejakú čorbu. Čorba de vakuta. Mhm.
Tak to uvidíme, to sa necháme prekvapiť. A prekvapenie bolo veľmi chutné. Tak moja držková končí takto. Práve, že to je neprepaprikované, také úplne, ale... Tak toto je asi najlepšia držková, akú som jedol v živote. To si musíme zapamätať, ako sa to volalo. O Bože. Fazulku papaj, fazulku. Nie, fazulku papaj, hej. Kým fazulku spapám, dám vám tip, kde sa takto dobre v Kudžire najete. Je to prvá doprava za Lidlom a reštaurácia sa volá Elegance. Jasné, že by bola stačila aj polievočka, ale kedy ochutnáme miestnu kuchyňu, ak nie teraz? Neľutujem. Takto vyzerá Katkin šalátik, čiže to sú hríby, ale aj meso, hej? Áno, kuracinka. Kuracinka. A ja som ako neodolal, píšu, že špecialita podniku, tak uvidíme. A toto hovorí za všetko. Dajte si špecialitu podniku a nezabudnite aj na kávičku a dezert. Toto je dezertík a takto sme dostali naservírovanú kávu. Katka, skús otvoriť. Espresso. To asi aby nevychladlo. No, máme darček. Hrebeňovku sme vzhľadom na počasie odpískali, ale keď sme boli už tu, pozreli sme sa na tú časť klasickej Transalpiny, ktorá bola otvorená. Práve obed ilustroval presne náš pohľad na takéto kempovacie náradie. Keď máte zásoby, prežijete aj v horách s plnou penziou, ale toto je typ dovolenky v neustálom pohybe. A keď je škaredo, idete sa nájsť do reštaurácie a prespíte, kde vám to bude pasovať. Na Alpine začali strašiť krupy a predstava, že tam niekde hore by mohlo aj snežiť. Takto vyzerá hrádza 400 hektárovej priehrady Oáza v 1255 metrovej výške nad morom. V tomto čase tu nenájdete kolóny motorkárov a bol aj čas, kedy začala platiť jednosmerka. Preto sme otočili záprah a cez 65 km serpentín, ktoré sme práve absolvovali, sme sa pustili na tú druhú a novú Transalpinu, ktorú nám odporúčil miestny vyznavač potuliek rumunskom. Z legendárnej C-čkovej 67 sme sa presunuli na 74-ku, hľadať začiatok vznikajúcej magistrály. Hoci som Katke sľuboval, že za dňa nájdem krásne kempovacie miesto, nocou sme išli po štrkovej ceste a len podľa korún stromov som odhadoval, kde by mohol byť horizont a výhľad po zobudení. S takýmto záprahom zakempujete kdekoľvek a zistili sme, že daždivé ráno má svoje čaro a raňajky v prírode chutia vždy. Zdá sa, že tam už prichádza ten dažď. Lebo vieš, ako sa hovorí, ranný dažď je ako ženský plač. Z ničoho nič príde, nemá dôvod a potom odíde. Joj, to bol teraz dis. Ja ti mám dať chlapský plač, aby si mal dôvod. No, aký je chlapský plač? No, že ti dám dôvod. Jaj. A s takouto ženou som ja na výlete. Toto je miesto na blatníku, kde si môžete servírovať šampáňo. Alebo birel, ale trošku inak sme včera dopadli. Ale elektróny sú, elektróny musia byť. Je tu krásne. Nie, akože ja sa teším, že som na výlete. Najhoršia vec, čo tu akože na tomto výlete je, to si úprimne povedzme, je to, že máme natáčať. Tak fúka, že sme urobili takto zástenu na varenie vody. No, vždy si človek musí tak dobre zmanéžovať, čo si ako porozkladá, lebo potom do niektorých tých vecí sa treba dole dostať, ale to je vec zvyku. Všimnite si, kde je umiestnená náprava na minku, na karavane, v porovnaní s tým, kde je to pripojené k autu. To znamená, že tá náprava je takmer na konci. A to zaručuje výborné jazdné vlastnosti. Nemáte tam niečo, čo by pôsobilo vzadu ako kyvadlo. Vidíte, my to máme vo výbave aj umývačku riadu so sušičkou. Čiže to zatiaľ sa vám všetko robí. Tieto stromy včera určovali horizont a dnes ráno otvárajú pohľad na novú cestu, ktorá nás čaká. Vitajte na Transalpina de Apuseni.
najvyšší čas pokračovať v ceste 107i, čo sme v podstate nejakých pár kilometrov prešli a ideme proti smeru oprav, čiže teraz si ešte užijeme šotolinku, to mi je normálne ľúto, že sem príde asfalt, lebo je to krásne, široké, minimum jam. Sme hovorili s Katkou, že asi oni to vysypali štrkom, uvalcovali a nechajú, kým sa to ujazdí. A môžem v rýchlosti zhrnúť aj nejaké tie poznatky k autu Duster. Duster poznáte. Mohol by mať lepšie navrhnuté prevody, manuálne prevodovky k tomu motoru. Tá 1.3 vládze, to je fajn. A napríklad 90-ka s tým prívesom, tou 6-kou mi to nechce ísť tak... lebo už musí fučať turbo, lebo ťahám 500 kg. A na 5-ku je to zase trošku možno veľa. Ale zase... jazdné vlastnosti, podvozok, keď niečo ťaháte, to je brutálne. Ale to spojenie Dustera a Minku, lebo obytný príves má tento typ nápravu úplne vzadu, nemá skoro žiadny previs. A tie jazdné vlastnosti sú fantastické. Ty si to všimla, nie? Áno. Aby sme si rozumeli, k ničomu vás nenabádam a s Minkom platia všetky zásady pre jazdu s prívesmi. Avšak v krízovom momente bola táto dvojica veľmi dobre zladená a ovládateľná. Klobúk dole. Ty ale aj z toho driftu, ako sa on pekne vracia, že Kati? Áno. Úplne, že opla, teraz trošku viac odletel. Aj tu pri upratovaní prívesu vidieť, že nadstavba je ľahká a ten klopný moment nie je veľký. Ale stačí mi jemne pridať a ide to parádne. Aj ty máš z toho dobrý pocit, že? Hej, mám z toho dobrý pocit, je to také stabilné. Katka držala statočne kameru a aj dekorum, avšak po piatom drifte sme sa dohodli na cúvaní, aby som ukázal, čo v skutočnosti viem. Pôvodný zámer cúvať na začiatok cesty de Apuseny vyprchal, aj napriek tomu, že s Minkom sa výborne cúva. Pohyby volantom nevyvolávajú ostré vychýlenie vozíku. Avšak keď sa vychýli, tak zase musíte viac točiť, aby ste to zrovnali naspäť. Cúvanie je pohodlné, ale predsa som si skúsil, ako sa otáča na úzkej ceste. To nie je zlé, pretože je tu dlhé oje a keďže priestor na bicykle sme nemali obsadený pred slimačou búdkou, vedel som to pekne zalomiť. Ako bystrý divák očakáva, nie na každom úseku som driftoval a občas bola rýchlosť nízka, pretože neoddeliteľnou súčasťou vidieka je dobytok, z ktorého som mal pochopiteľne väčší rešpekt ako domáci strelci. Jedinou neresťou toľko vychvaľovanej štrkovej cesty sú vodou naplnené malé jamy, ktoré nemali konca kraja. Do istej miery podvozok prívesu aj Dusteru dokážu kopírovať cestu, ale najmä príves si občas podskočí. Napriek tomu ho považujeme za taký cross country. Duster nám ukázal, kto je tu doma. Tento typ ciest mu vyhovuje, jazdí sa s ním komfortne a boli sme veľmi spokojní. V podstate, čím viac Dusterom jazdím, tým ho mám radšej. Vašej pozornosti zrejme neunikol tento solárny panel. Dokáže nabíjať vnútornú batériu a dokáže ju nabíjať dostatočne. A aj počas týchto sichravých dní sme mali na celú noc elektrínu na to, aby sme si mohli svietiť ledkovým vybavením, aby sme si mohli nabíjať mobilné telefóny, prípadne kameru. A zároveň bolo dostatok elektrickej energie na to, aby sa mohlo štartovať nezávislé kúrenie Webasto. Aj to je súčasťou príplatkovej výbavy a vrelo ho odporúčame. Táto Transalpina na rozdiel od vykričaných rumunských magistrál nestavia na prekonávaní jedného veľkého hrebenia. Klesá, stúpa, klesá, plazí sa údoliami a po kopaniciach a my môžeme obdivovať typické strechy hospodárskych budov. Rekonštrukcia cesty venuje pozornosť každému jednému priepustu. A niekde bude treba aj hodne veľké práce, najmä pri regulovaní divokého potoka. Drvivá väčšina turistov opisuje Rumunsko ako veľmi prívetivú krajinu, najmä čo sa týka obyvateľstva na vidieku. A musím povedať, že veľmi kamarádsky a prívetiví boli aj bagristi, aj šoféri nákladných aut, ktorí by inak mohli dokončiť svoju prácu a potom nás pustiť, ale aj s takýmto monštrom sa dali nabok. No a keď sme zistili, že to nebola správna cesta a vracali sme sa späť,
tak sme zase ukázali my na oplátku, čo to vezieme za búdku a musím povedať, že záujem bol veľký. Z údolia sa veľmi rýchlo dostanete na hrebeň a z nášho smeru jazdy začína druhá, úžasná polovica takmer 80-kilometrovej cesty. Niektoré miesta sú priam vhodné na krátky piknik. A toto je jedno z nich, u mňa označené srdiečkom. Dávam otázku. Viete si predstaviť na tomto mieste za ideálneho počasia východ slnka? Ja si dokonca viem predstaviť, ako by tu vyzeral východ slnka, aj keby to počasie nebolo ideálne. Práve Ming predstavuje tento spôsob kempovania. Zastavím a vychutnávam. Ak sa mi to nepáči, môžem ísť ďalej. Ale ak fúka vietor, ostanem dnu a aj tak si to pohľadom z bočného okna vychutnávam. Na mne ostáva iné, iba sa po ceste vydať ďalej. Ale ešte si doprajme jeden pohľad za horizont. Pri takejto rýchlosti neostáva nič iné, iba sa kochať a Apuseny môžeme odporučiť aj na horskú cyklistiku. Akurát možností na prespanie tu nie je veľa, za to my budeme spať, kde chceme. A nebude to pod slamenou strechou. Hoci aj to by mohlo byť veľmi lákavé. Rekonštrukcia 78-kilometrového úseku predstavuje investíciu 42 miliónov eur, a to nielen do asfaltu, ale aj do 21 autobusových zastávok, 14 mostov a vyznačených pruhov pre cyklistov. Na druhom konci alebo začiatku novej turistickej atrakcie, záleží z ktorej strany sa na to pozeráme, je mesto Ajut, kde nastane očista po offroade. Samoobslužných umývárok trochu viac ako u nás. My sme prišli na koniec tej štrkovej cesty a prišli sme už na asfalt, kde by sme chceli zakempovať, ale s týmto nemôžem kempovať. To rozhodne nie, to by sme boli viac zašpinení. Takže skúsim, tu mám 4 leji. To by mohlo byť, lebo keď som umýval duster, tak to bolo za 10 nekonečno. Čiže za 2 eurá tu umývate nekonečno, to možno nebavilo normálne. No dobre, tak ideme napeňovať. Slimačí domček vydržal túto skúšku a do interiéru voda neprenikla ani pri tlakovom čistení. Mňa tieto práce bavia a zisťoval som, koľko peňazí je málo na umytie a naopak koľko veľa. Tak to bolo zase trošku málo. Ako za 10 lej je veľa, za 4 je málo. Máme totiž plán, že s čistým Minkom vybehneme späť na vyasfaltovanú časť. Nejak takto bude vyzerať nová cesta. A toto je už nový asfalt na 107 Ičku. Práve možno na tomto asfalte budete začínať svoju zaujímavú cestu. Tu pozor na lístie trošku, ale táto ale je krásna. O chvíľočku začnú zákruty. Z pohľadu šoféra to bude zákrutami i kvalitou cesty veľmi zaujímavé spestrenie ciest v Rumunsku. Druhý deň sme plánovali zakotviť tam, kde končí asfalt a začína štrk. Ale počasie sa zhoršilo. Ukázali sme vám krásne modré nebo nad karavanom Minkom. A teraz je najvyšší čas ukázať aj tú súčasť, keď prší. Takže započúvajte sa, aké to je. Niet pochyb o tom, že kvapky na strešnom okne znejú romanticky. Avšak ani predpoveď počasia na ráno neveštila raňajky v tráve. Tak sme sa rozhodli ísť tam, kde by malo byť krajšie predpoludnie. To znamená, že sme zodvihli kotvy, posadil som sa za volant a jazdil som, kým prišla polnoc, teda dovtedy, kým sa mi nedriemalo. Potom sme zaľahli na niektorej čerpacej stanici v Minku a zase ráno na svitaní sme pokračovali ďalej. Potom mi vôbec neprekážalo potiahnuť to až na teplý vrch. Tu sme si urobili malý piknik. Toto nie je typ karavanu na dvojtýžňové kvasenie na jednom mieste. Jednoducho tu musíte lietať. Napríklad s Minkom pijete kávu na teplom vrchu, ale slnko vítate nad Banskou Bystricou. Práve na zápraží nového dňa nad Banskou Bystricou môžeme zhodnotiť naše poznatky z Minku.
Tak poďme na to. Za mňa spokojnosť so všetkými detailami. Nemal som pocit, že niečo zlomíme, že musíš na to dávať pozor. Áno, že sa niečo otrhne a podobne. Hoci je tu použitých veľa tkanín, funguje to fajn. Aj roletky, aj všetko. Uchytáva sa to dobre. Drží to dobre. Je to také ako, že ja tiež niekedy by som ako technický typ chcel, že sa bude odsúvať, ale toto je najviac, lebo je to jednoduché, je to gumička, látka, to v podstate čo, toto sa dá hodiť aj do práčky. Ináč, tu je ako asi príplatková výbava, Bluetooth, repráčik a tak ďalej, ale to ma nejak nelákalo, lebo človek chce počúvať tie zvuky, počujete vtáčiky, počujete ako keď sa bebas to vypne, áno, tak akože je to taká zmes zvukov a je to fajn. Tiež sa mi páčilo akože to osvetlenie večer, ambientné, ako to je super, ale hlavne svetlo, keď ide z mesiaca. Áno, aj hviezdy vidno nad sebou. A zaujímavé bolo ináč tu ležať a pozorovať dážď, lebo s tým pohľadom sa človek často nestretne, že vám ako keby prší na hlavu a vidíte ešte aj stromy. Z praktickej stránky možno by sa mi tu hodila ako keby polička. Väčšia tu máte mobil, ja som si sem dal kávu, ale trošku, zdá sa mi, že sme tu mali vždy viac, chceli sme tu mať viac vecí než... Áno, a možno, že ani nemusela by byť ako väčšia, ako hlbšia, aby tie veci tam možno, že viacej držali. Čiže komfort spania a spojitosť s okolím je perfektná. To je taká kombinácia, ako keby, že chcete spojiť stan a veľký karaván. Áno, je to taký pekný, príjemný prienik. Ale za mňa panoramatická strecha asi najviac. A má to aj sieťky proti komárom, to sme sa dozvedeli, že... Áno, oni sú tu odložené, my sme ich nepotrebovali, lebo sme boli v čase, keď ešte nie je hmyz. A teraz sa pozrieme na druhú stranu. Toto je pohľad z našej strany. Odkladacie boxy sú dizajnové, ale aj veľmi funkčné. My tu máme teraz tak birel, ale napríklad na noc termoska s teplým čajom, to, že tak ráno sa zobudiť a dať si čajík, to bolo fajn. Ja som si tu takto odložila kabelko napríklad. Čiže v podstate tie boxy stačili a táto polica je parádna, lebo máte tu box na topánky a to vidieť, ako niekto rozmýšľa a má skúsenosti, že keď sa idete vyzuť, obuť a tie topánky môžu byť špinavé a u nás aj boli, lebo vonku pršalo. A zmestili sa nám tam vlastne dve cestovné tašky. My tam máme teraz také tie s technikou, čo sme si zobrali so sebou. Ale moja aj tvoja taška tam vošli. Čiže hygienu a prezliekanie, to sem človek v pohode v meste. A tam je ešte 220 V zásuvka. V prípade, že sa v kempe napojíte na sieť 220 V, takže... Možno ešte tieto dvere, keď nie ste úplne vyvážení, by mohli mať nejakú polohu, v ktorej sa dajú... zaseknúť. Tak ono dá sa to jednoducho gumičkou vyriešiť, ale toto možno, že keby bolo tak cvak cvak, tak by to bolo fajn, aby ste si mohli vychutnať tento pohľad. Domček, domček, kto v tebe býva? To som ja. No, či tam máš prepravku na topánky. No a hop. Ešte sa musíme poobliekať. Zima, no. Nie sme v Rumunsku, sme v Bystrici. Toto je kuchynka, ktorú ste videli v akcii. Môžeme iba spomenúť, že tu je hore tá 220 V zásuvka, vedľa nej 12 zapaľovačová. A potom svetlo, ktoré netreba zabudnúť vypnúť. A tam sú gumičky. Áno, tie tiež netreba zabudnúť. Lebo ja som ich raz nechala takto a v podstate nám tam potom trošku tie boxy povylietávali. Ty si ich nechala takto. Aha, obidva? Tak, výborne. Áno. No, vyleteli áno. Všetky boxy. Hej. Ináč, sú praktické tie horné. Potom, toto ste tiež videli, že ako sme tam mali podkladané veci. Tu je také umývadlo, kde môžete zdať ľad alebo čokoľvek. No. Má to výpust, čiže viete to normálne poumývať a vie to slúžiť ako umývadlo, keby to šlo. A toto je sklad potravín. Tiež takéto nádobky, sú ešte špinavé, tie ešte budeme dočisťovať, ale ono vidno, že je to plast a že sa to bude ľahko vyťahovať, takže ešte to upratujem. Sem sa vmestilo viac, než som očakával. Tiež
by som možno očakával, že toto zasúvanie, keby išlo trošičku ľahšie. Hej, to trošičku treba napasovať a potom to už ide, alebo namastiť. Tak, nechcel som to namastiť olivovým olejom. Možno k tej kuchynke sa patrí povedať, že možno niekto má očakávania, že by tu bola neviem aká vývarovňa. Ako nie je to karavanová kuchynka úplne, lebo toto je v kombinácii s tým, že sa človek asi chodí niekde naobedovať. Ale na takéto kempovanie určite postačí a možno keď je dobré počasie, že si človek všetko povynáša von, je to úplne perfektné. Ono takto, v žiadnom stane alebo v autostane nemáte k dispozícii takúto kuchynku. Za mňa je to úplne presne to, čo by som tu čakal a netreba tomu viac. Netreba tu viac filozofovať nad tým, že niečo, lebo je to celá súprava veľmi spratná, kdekoľvek môžete sa ísť najesť, otočiť, zastaviť na káve a treba chápať akože tú filozofiu. Pre každého je niečo, svet aj karavaningu je farebný a tu si nájdete to svoje a zase je to niekde medzi karavanom a stanom a podobne. Tu sa tankuje nafta do Webasta. Veľa ľudí sa nás pýtalo, na čo slúži tento priestor. Takže tu je guľa na bicyklový nosič a tento priestor slúži na prevoz bicyklov, čo je úplne geniálne. A keď som spomínal 220, tak tu sa viete v kempe takto pekne napojiť. S Dusterom a Minkom sme urobili 1766 km pri priemernej spotrebe, ktorá sa vyšplhala na 10 litrov. Je to dané tým, že jedna trojka motor s turbom vie ťahať ten 500 kg príves, vie ísť aj rýchlo. Aj predbiehal som úplne, až Katka občas tak to nejak hodnotila, že ale máme príves. Ale veľmi dynamicky to šlo, ale tým, že to ťaháte, tak ten motor už musí fúkať a taká svižná jazda sa vyšplhala na 10 litrov v tomto prípade. Jednoducho to je fakt. Duster ako auto podvozkovo zvláda tú záťaž za sebou a to mám overené aj z nášho Dustera, keď sme ťahali prívesy. A okrem tých drobnôstok, ktoré sú tu dizajnové, v Dusteri mám také poznanie, že zatiaľ takýto výduch nebol nikým a ničím prekonaný. No a toto je najväčšia výhoda, samoobslužný parkovací systém, že v podstate s tým dokáže aj žena pohnúť. Je na to madlo, to krásne priparkuje. Pip, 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 pip. Ďakujem vám za sledovanie. Ahojte. Ahojte. Poďte ešte so mnou. Ahoj, kuriatko. Pekne pípaš. Thank you.